Pokiaľ si kúpite auto, preberáte na seba zodpovednosť za jeho technický stav. Preto aj pravidelnú technickú a emisnú kontrolu musíte absolvovať v presne stanovených lehotách, a to s každým autom, ktoré je prihlásené do evidencie vozidiel. STK a EK sú písmenká, ktoré robia vrásky na čele mnohým šoférom. S emisnou ani technickou kontrolou by však nemalo mať problém žiadne vozidlo, ak jeho majiteľ dodržiava servisné intervaly a prípadné poruchy necháva odstrániť skôr, ako sa spustí dominový efekt. A samozrejme si vyberie stanicu technickej kontroly, kde mu vedia aj poradiť. STKčka, ktorú sme navštívili, zabezpečuje technickú a emisnú kontrolu na všetky druhy aut, či už jazdia na benzín, naftu alebo plyn. Viete však, čo si potrebujete vziať, kým k ním zamierite? U nás v našej stanici technickej kontroly všetko začína v príjmacej kancelárii, kde zákazník odovzdá všetky potrebné doklady, ktoré slúžia k tomu, aby mohla byť vlastne kontrola na danom vozidle vykonaná. To znamená mať pri sebe osvedčenie o evidencii 2 alebo osvedčenie o evidencii, formát dokladu A4 po starom tzv. Veľký technický preukaz, respektíve jeho aktuálnu kópiu spolu s potvrdením o zadržaní osvedčenia vydaným políciou. Tiež platné osvedčenie o emisnej kontrole a napokon protokol o montáži plynového zariadenia, ak ste si ho dali do auta namontovať dodatočne. Potom už môže ísť vaše auto na kontrolnú linku. Celá kontrolná linka je vybavená kamerovým systémom a vlastne celý priebeh kontroly je zaznamenávaný kamerovým systémom, ktorý je prepojený s ministerstvom dopravy a je prísne kontrolovaný. Preto je veľmi dôležité, aby zákazníci dbali aj na vizuálny vzhľad svojich vozidiel. Musí byť klient pri kontrole svojho vozidla? Áno, zo zákona je povinnosťou majiteľa vodiča vozidla alebo teda zákazníka, ktorý s ním príde sa zúčastniť kontroly na kontrolnej linke. Čo je výsledkom tej kontroly? Výsledkom kontroly je buď to, že vozidlo dostane spôsobilosť a sú mu pridelené osvedčenia aj nálepky, alebo vozidlo nespôsobilé. Môže sa tak stať len na dobu 30 dní, kedy si dá vlastne vodič svoje vozidlo znovu do poriadku a príde na opakovanú kontrolu, alebo sa stane nespôsobilým, ale ani v tomto prípade nemusia mať zákazníci strach, pretože im vieme pomôcť v autoservise, partnerskom autoservise, ktorý sídli na ulici SMP za Bilou. Väčšinu chyb môžete rozpoznať aj zrakom, sluchom alebo pri jazde. Stačí, ak budete využívať svoje zmysly a sedliacky rozum. Pokiaľ cítite napríklad nepríjemné vibrácie pri riadení, počujete škrípanie brzd, neodkladajte zbytočne riešenie a nechajte si skontrolovať svoje vozidlo odborníkom, a to aj mimo povinného intervalu technickej kontroly. Ide hlavne napríklad o kontrolu brzd alebo čapov, nastavenie svetiel. Prečo je výhodné si robiť takúto kontrolu mimo pravidelných termínov? Pre zákazníka je dôležité poznať stav svojho vozidla aj mimo pravidelných kontrol a je v jeho vlastnom záujme, aby ja sa cítil vo svojom vozidle bezpečne. Za zmeškaný termín STKčky vám hrozí masná pokuta. Môžu s ňou rátať všetci majitelia aut, ktorí si neustriehnú dátumy končiacej sa technickej a emisnej kontroly. Vo firme AC Car si zákazníci termíny povinných kontrol nemusia pamätať. Pokiaľ im necháte svoje telefónne číslo, pošlu vám v predstihu SMS správu, v ktorej vám oznámia dátum povinnej technickej a emisnej kontroly. Firma je výnimočná aj tým, že ako jediná v Žiari overuje záznamové zariadenia, tzv. Tachografy, čo ocenia predovšetkým majitelia kamiónov, ktorí zamestnávajú profesionálnych vodičov. Pokiaľ však vy ešte stále nemáte vodičský preukaz, môžete sa v AC Car prihlásiť do autoškoly. V priestoroch STK AC Car prevádzkujeme aj autoškolu, kde si môžu vlastne naši klienti získať vodičské oprávnenie na osobný automobil alebo všetky druhy motocyklov. Výučba prebieha u nás na stanici technickej kontroly, kde sme vybavení učebňou a jazdíme na dvoch typoch vozidiel, a to je Fabia a Volkswagen Golf. Nezabudnite, že zlý technický stav vozidiel sa netýka len ich majiteľov a vodičov. Môže byť hrozbou aj pre bezpečnosť chodcov a cyklistov. Práve absolvovanie povinných, ale aj dobrovoľných technických a emisných kontrol prispieva k tomu, aby na cestách nejazdili autá v zlom technickom stave. STK AC Car a celý tím robí vždy všetky kontroly veľmi dôkladne, pretože sa snaží, aby zákazníci sa cítili so svojimi vozidlami na cestách bezpečne.